Takže točím toto video hoblovačky doma robenej, ktorú skonštruoval môj oco. Vyrobil ju hlavne pre jedného pána, ktorý si chce robiť také inšpirujúce video mu točím, ale aj pre všetkých kutilov. Je to 20 hoblovačka, hore je hoblovací valec. Sú tu platne, pravítko, popri ktorom hoblujeme. No a jednoduchá vec, nahon je robený cez klinový remeň. Vzadu je motor, čiže dve remeničky, klasika. Potom konštrukcia je pozváraná zo štvorhranou. Je ľahká, spratná, ale není to zároveň vrchná hoblovačka, ale je to aj preťahovačka. Čiže ona si vie sama aj podávať. Tu je zubatý valec, ten ťaha z neohoblovanej strany drievko a na druhej strane je hladký. Odtiaľ už vychádza ohoblované drievko. Valce sú osadené na domcoch odpružených, tu to môžeme vidieť. Tu je osadzný domec, ktorý sa olejuje a odpružený je dole na spružine. Čiže keď ide drevo, tak valec pracuje. Všetky 4 strany sú odpružené, takisto druhý. No a tu je druhý motorček a ten je separé, samostatný na posu, ten nemá nič s pohonom hlavného valca. Na pohon hlavného valca, ako som ukazoval, je tu hlavný motor. No a tu je sprevodovaný. Oco si pomohol, sprevodol si ako vedel, prerátal si, tu je remenička. A potom kolečkami z bicykla si urobil krásny prevod, tu je španer. No a jednoduchá vec, keď ju zapneme, dá sa zapínať samostatne posu. Hej, tak to je zaraz predu. Tu sa dá zapnúť posu. A teraz nám krásne vidno, ako nám ide samostatný posúv. Prúd pustil do tohoto motorčeka. Tento motorček je sprevodovaný a točí obidva valce naraz. Odtiaľ to ide hoblovaná vec, áno. No a potom môžeme zapnúť hlavný valec, čiže hlavný motor. A pustil sa nám hlavný valec, to vlastne ťahá hlavný motor. Keby sme chceli len vrchom, vypneme posúv. A môžeme len vrchom hoblovať, a keby sme chceli aj s preťahovačku, zapneme posu. Jednoduchá vec. No a ešte čo by bolo treba povedať, tu je kolečko, oco prejatal od bodu po body 2,5 mm a vlastne týmto sa dvíha stôl. Tu vyvedol pravítko, aká hrúbka ostáva hrúbka opracovaného materiálu medzi nožom, respektíve valcom a medzi stolom, hej. A tu krásne vidno, že sa valec posúva a vysúva takto. A znútra je urobený prevod 45 stupňovými kolieskami. Tu je šruba trapezová a do 45 stupňového uhla urobený prevod na kolečko. A to je vlastne celé. Je to na pohľad celkom jednoduchá hoblovačka, i keď roboty bolo na tom naozaj ako na kostole. Ale domáci kutili dokážu kadečo urobiť, aj môj oco bol šikovný a je to šikovný pomocník doma. Rád s ňou robím. Je zakrytovaná a možno, že povedať, že aj na nerozoznanie od malej fabrickej a nechcem sa dotknúť niektorých čínskych značiek, ale možno aj kvalitnejšie, ako keď kúpite nejakú za pár korún niekde v tých lacných predajniach. Takže tak, ďakujem, majte sa krásne.